Opatrne, Nemec, aj s tým. Ale je to ťažké, no. No, dobre, chlopi, ďakujem vám, varšumne. Som vašim večným dlžníkom. Máte u mne malé pivko večer, dobre? Ďakujeme pekne. Tak sa majte, nech vám to dobre dopadne. Sa prestaň škeriť, ty debil. Úprimnú sústrasť a majte sa. Ďakujeme, chlapci, ďakujeme. Majte sa. Čau. Ahoj, ahoj. Ja, tu ste. Bože, ty. Pohrebné topánky. Nechal si nás tu na všetko samých. Museli sme ísť pre Rózu do Blatoluhu. No, šumneš, že na nás vyprdol. No počkaj, ale ja som nevedel. Ani my sme nevedeli. Zorka nás vytrestala za to, čo si urobil ty. Ty si si to mal všetko zlíznuť. No dobré, ale prečo bola Róza v Blatoluhu? A kde je teraz? Však kde by bola, však tu je. Ježiši. Krista, čo tu robí? Prečo je tu? Pretože je to tak lepšie. Ale Svetlana sa ťa niečo pýtala. Čo? Mňa by tiež zaujímalo, kam si sa stratil na celý deň? Ja? No, tak bol som u Bohuša na fare. Na fare u Bohuša som bol. Nie, už neprezrať akciu. No, bol som na spovedi. Na spovedi u Bohuša som bol. 15 rokov sa vyhýbaš spovednici ako čert krížu a zrazu ideš na spoveď.